Slávnostná atmosféra sa šírila sálou Večianskeho domu kultúry v podaní spevokolu, kde odzneli aj tóny vďačnosti. Máme dosť členov, na 75 a jubilantov máme momentálne 16. Nie všetci prišli, samozrejme, komu to zdravotný stav nedovolí alebo z nejakých rodinných osobných dôvodov neprišli. Ale som vďačná aj tým, ktorí prišli. Najstaršie jubilantky oslávili krásne 85. narodeniny. Aj keď mnohým dámam z čela padá strieborný vodopád, ich vitalita a radosť zo života môžu byť príkladom. Rovnako to platí aj o pánoch. No 85 rokov som rada. Netušila som, že toľko sa dožijem, lebo už manžel 20 rokov nežije. Takže, no... Ja som rada. Ďakujem Bohu, že som sa týchto rokov dožila. Pred pár týždňami som mal 8 krížov, 80 rokov. Chvála Bohu, som to dožil. Tak určite bolo aj dobré, bolo aj zlé. Ja oslavujem 65 rokov, môžem sa venovať svojim záľubám. Vrátila som sa k hre na klavír, čo som ešte v detstve skúšala. Robím také činnosti, ktoré ma bavia. Pomáham dobrovoľnému hasičskému zboru. Treba sa pozrieť okolo seba, čo tu všali máme, školy, cesty. Jednoducho ten verejný majetok, to vybudovali títo ľudia. Čo primátor zdôraznil aj vo svojom príhovore a prítomným sa poďakoval. A mnohí z nich sa dožívajú, dožívajú pekných jubilejí, 85, 80 rokov. To je úžasné, že ešte prídu a že oni tu vlastne vyzývajú k tancu. Fandím im, teda som rada a milujem túto prácu s týmito mojimi seniormi. To je môj život. No. Budúci mesiac členovia taktiež nezostanú bez spoločného posedenia. Oslavovať budú 40. výročie založenia klubu, ktoré dnes nesie názov Denné centrum. Michaela Matušková a Dajana Hanesová, Televízia Krea.